Se navrhnout dnes Michale, tak asi trošku takový z našeho pohledu zajímavý zápas, že jo, dáte vyrovnávací gól a pak hnedka nedohrajete, takže zkuste k tomu něco. Tak ja nemám niečo k tomu povedať, dá sa povedať, celé ste to povedali, je to také zvláštny pocit, lebo naprvé eufória po prvom góle, vlastne super nacvičená štandardka, ktorú sme si skúšali na tréningoch. Plankič mi to tam krásne posielal na hlavu, ja som sa snažil iba trafiť bránu, čo sa im podarilo. Vyrovnali sme vlastne do kabín, čo si myslím, že nám dodalo trošku vietor do plachy do tej druhej polovice a potom zrazu príde jedna takáto nešťastná situácia, kde sa nejak zle trošku možno zabezpečíme a v prvom momente sa mi nezdalo, že by som mal dostať červenú kartu, aj som si to potom pozeral, ale od toho sú rozhodci, aby to ani posudzovali, ja sa do tohoto nemôžem montovať. Ja som si myslel, že sme telo na telo, že sme vedľa seba, že sa nejak predo mňa nejak extrémne nenatlačil, ale preto ma to trošku tak prekvapilo, no, tá červená karta. Ale hovorím, od toho sú rozhodci, aby to oni posudzovali a posúdili to ako červenú, tak je to červená. Další dotaz do Michala. Tak já se tam Michal ze sportu. Ty jsi nechal generálku, bylo to cílené, abych byl ready na dnešek, nebo se to řešilo do poslední chvíle? Ja som generálku vynechal, mal som tam jemnejšie zranenie po príprave, dá sa povedať, s tým, že sme striedali umelku, lebo v začiatku to boli dosť veľké mrazy, až -8, keď sme začínali trénovať. Potom sme išli do toho Turecka, kde bolo zase plus 15, tráva, tak mal som trošku problémy, dá sa povedať, so svalom, tak sme to nechceli nejak naháňať do tej generálky, dá sa povedať, že sme to trošku pošetrili, lebo fakt som to cítil, bol som taký nesvoj a vypadol som vlastne, dá sa povedať, na tie dni pred tou generálkou, tak už sme si radšej povedali, že do toho nebudeme zbytočne to riskovať, keďže je to stále prípravný zápas a smerovali sme to vlastne potom na tú ligu, na to prvé kolo, aby som bol čo najlepšie pripravený. Za přímou červenou můžeš dostat větší trest. Nebojíš se toho a jaké to je na psychiku vlastně takhle jako začít to angažmá? Tak je to nápad, no akože dá sa povedať, že mňa to hlavne štve z toho zámeru, že dal som gól, vlastne mohlo mi to pomôcť do ďalšej roboty, dá sa povedať, do ďalších zápasov, viac sebavedomia získať a teraz ma to za chvíľku zabrzdí, no uvidíme, ako dlhý bude ten trest. A podľa toho, to je to najviac, čo ma na tom štve, že nebudem môcť pomôcť mužstvu v nadchádzajúcich zápasoch. Přijde ti, že vlastně tam před tebou už fauloval možná Sebastian Boháč, že to odnesl v podstate možná za neho? Je to možné, ale hovorím, sme jeden tým, proste my ťaháme za jeden povraz, je tu super partia, super chalani a nemáme si proste čo vyčítať, no keď stala sa tam nejaká možno diskomunikácia, ja som ho ich bežal zaisťovať, on tam nejak prebehol Bohymu, ale hovorím, sme jeden tým, proste ja som to stále mohol možno nejak inak vyriešiť, neviem, ja už som tam bol proste nabehnutý, že som ho chcel zabezpečovať a hovorím, no ten Gning si to pýchol predo mňa akéby hlavu, ale stále som si myslel, že sme na rovnakej úrovni. No, jak vnímáte to, že vlastně to vaše hostování se dotáhlo, teda co vím až dneska? Byl jste nějak na vážkách, jestli vůbec nastoupíte, nebo jste blízký, že budete hrát? Istý som si nebol, ale pripravoval som sa na tento deň vlastne tak, ako by som mal začínať v zápase proste od prvej minúty a ostatné, či už sa to dorieši alebo nedorieši, to už nebolo v mojich silách, ale som sa snažil byť pripravený proste na ten zápas, keby som mal začínať od prvej minúty. No, v tom zápase vám taky chybělo hodně hráčů, že jo, dva vykartovaní obránci, k tomu těsně předtím vypadl Flaška a Lapeš. Jak jste to jako kluci nebo ten tým vnímali, že ta sestava se asi hodně obměnila oproti těm představám? Tak ja si myslím, že máme kvalitu akože na každom poste aj zdvojenú. Ja chalanom verím, kto tam nastúpi, tak myslím si, že tam vždycky sa snaží nechať všetko, alebo mal by tam nechať všetko. Sme výborná partia, ako som hovoril, a keď nám to možno v začiatku nešlo úplne technicky, alebo nevychádzali nám nejaké tie taktické veci, tak sme sa snažili aspoň bojovať, byť pri nich blízko, nejak sa organizovať.
A hovorím, snažíme sa vždycky, proste sme jeden tím. Určite to akože možno bolo nejaké pomenené, ale ja som veril každému jednému, ktorý dneska nastúpil a myslím si, že sa to ukázalo v tom druhom polčase, keď sme boli o jedného menej, jak tí chalani hrali, jak tí bojovali. A vlastne toto je také, dá sa povedať, možno malé víťazstvo pre nás, ten bodík, aj keď si myslím, že keby sme hrali v plnom počte, že by neprišla tá červená karta, tak sme dneska tie Teplice mohli zvládnuť. No, může Michal, dobrý den, Tomáš Kovic, Sport.cz, tak ten druhý poločas jste sledoval v šatně, nebo jste se nedíval, nebo jak jste to prožíval? No, ja som sa rýchlo prezliekol, ale utekal som do tunelu, ja som to pozeral vlastne, dá sa povedať, z tunelu. Bol som na vážkach, hrozne som chalanom fandil, behal som tam sprava doľava, lebo som nevidel úplne na celé ihrisko a snažil som sa aspoň tých chalanom jak pozbudzovať. Hovorím napríklad Búžek nastúpil na pravom bráncu, jak je to strediak a myslím si, že odohral vynikajúci zápas, proste, že jak som spomínal už pred chvíľkou, každý môže za každého nastúpiť, proste Búža to podľa mňa dneska zvládol veľmi, veľmi super, aj keď to vôbec není jeho post, nikdy tam nehral, ani tam nikdy netrénoval, ale myslím si, že dneska si to zastal na tom pravom bráncovi veľmi solidne a veľmi super. Se tam v týdnu tam byla skvělá hodně viróza, hodně hráčů nehrálo. Jaké to bylo ten týden, vlastně, jak se to lepilo a jak vás to vlastně ovlivnilo, protože hráli hráči, co hrát neměli a nehráli ti, co bývají oporadami. Aký týždeň myslíte, ten pred ligou? Myslím, že vlastně několik hráčů vypadlo, kteří jste tam měli nějaké virózy. Tak väčšinou to bolo, dá sa povedať, v realizačnom týme tá výroza, ako nás sa to možno nejak nezasiahlo, akože dá sa povedať, že Vecheta z toho vypadol, Vechy, ten mal nejakú až žalúdočnú, teraz krčí vlastne niečo, čo sme postrehli tam mal, ale tak ten až dneska to tuším chytil sa mi zdá, ale tak ten nemal byť kvôli červenej karte z minulej pol sezóny vlastne pripravený ani teraz, takže dá sa povedať, okrem toho Vechyho sme boli v plné zostave až na tých zranení, no, dá sa povedať. Děkuji. Jestli můžu ještě, Michal, doplnění. V tom odstování se řešilo možný případný odkup nebo přestup pozdější, to nakonec nevyšlo zřejmě. Tak to jste si přál, nebo jste to spíš nechával na klubech nějak to? Dá sa povedať, že ja som bol pripravený na obe varianty. No, my sme sa so Slaviou na niečom dohodli, dá sa povedať, že potom to nejako padlo, ale hovorím, prichádzalo tam do úvahy, že možno vymeniť ešte nejaké hosťovanie, niečo iné. Bavili sme sa o všelijakých rôznych témach, ale ja som povedal na rovinu, že chcem zostať tu v Karvinej proste, lebo som tu absolvoval celú prípravu, ľúbi sa mi ten štýl, ktorý hráme. Parta je tu vynikajúca, ja už som nerozmýšľal nad ničím iným a už mi bolo, dá sa povedať, v podstate jedno, lebo som tu chcel ostať, či tu zostanem na hosťovaní ako hráč Slávie, alebo sa stanem hráčom Karvinej, už som to neriešil a som rád vlastne, že sa to stihlo zaregistrovať, že som mohol dneska nastúpiť. Lukáš Palata, Český rozhlas, Michal, jestli můžu, tak tím pádem se chcete vydat, dejme tomu, cestou Botose, který tady taky byl půl rok a Slavia se ho stáhla za dobré výkony, prostě ukázat se, že na to máte, nebo jak k tomu vlastně přistoupíte k tomu půl roku? Ja k tomu pol roku, keď sa nám bude dariť a budem nastupovať, alebo keď mi tréner dá tú príležitosť znova, aj keď hovorím teraz po tej červenej, všetko je otvorené, si myslím. Ja budem chcieť toho čo najviac odohrať, lebo ten pol rok v Norsku mi moc neprospel, dá sa povedať, že zistil som potom neskôr, že ma tam nejak nechceli zapracovať do týmu, chceli iba mať takú záruku, lebo mali veľa zranených hráčov, čož sa ma potom trošku dotklo. Hovorím, neodohral som tam toho veľa a chcem vlastne ani nie tak Slávy, ale sám sebe dokázať proste, že na to mám a že to stále vo mne je a chcem čo najviac hrávať a chcem čo najviac pomáhať hlavne tej Karvinej. Hovorím, videl som vlastne, alebo mal som odsledované, jak hrávali teraz posledný ten pol rok, hrali kombinačný futbal, hovorím, že to by mi mohlo sedieť a nakoniec, keď som aj volal s trénerom Hinským, tak sa mi to iba potvrdilo a už som nerozmýšľal na niečím iným, že by som niekam inde išiel.